Rýchlo sa topí. Lebo je nekvalitná. Mal by si začať vyrábať zmrzlinu. Ale to nie je zlý nápad. Hej, to nie je tá tvoja babenka? Moja. Hej, ty! To na mňa kričíš. Ako navigačka si zlyhal? No, lebo máš ty problém s orientáciou. Budeš taký láskavý a ukázal by si mi cestu. Dosť meškám. OK. Ukecala si mi. A čo robíš? Tak snáď nebudem pre teba šľapať na bicykli, nie? Vzadu máš držadla.